Ahojte všetci. Dovolte mi, aby som vás privítal v poradí už pri našom 7. webinári o zabezpečovaní kvality. Moje meno je Peter Kováč a som podpredsedom študentskej rady Vysokých škôl pre zabezpečovanie kvality a je tu s nami opäť aj Maťo Berík, podpredseda pre zahraničie. Čau, Maťo. Ahoj. A dnešná epizóda bude taká zahraničná a pozrieme sa dneska na európske inštitúcie, ktoré sa zaoberajú kvalitou na vysokých školách a taktiež si prejdeme, ako vyzerá zabezpečovanie kvality v niektorých európskych krajinách, z ktorých máme osobnú skúsenosť a taktiež sa to pokúsime nejakým spôsobom prepojiť na slovenský systém. Platí to, čo každý týždeň, môžete sa nás pýtať otázky na Menti a na záver si ich zodpovieme. Takže ja teraz predám slovo Maťovi a ak som niečo zabudol povedať na úvod, tak vám doplním. Dobre, ďakujem. Ja hneď prejdem na ďalší slajd a budeme sa rozprávať o európskych organizáciách, ktoré robia zabezpečovanie kvality alebo sú zapojené do tohto procesu. Ale ešte predtým tak spomeniem, že ak máte nejaké otázky, tak môžete ísť na menti.com a kód je 69,99,92 a môžete nám tam počas celej našej diskusie nechávať otázky a my sa k ním potom vrátime, keď skončíme našu časť. Začíname takto trošku zoširoka, aby sme si práve zopakovali, my sme to už spomínali v tom úplne prvom webinári, ale určite sa zíde si to zopakovať a prejsť si cez nejaké kľúčové organizácie, ako vlastne celý tento proces prebiehal. Aj z toho dôvodu, že to, čo sa deje práve aj na medzinárodnej úrovni alebo na európskej, sa priamo dotýka toho, ako sa zabezpečuje kvalita priamo tu u nás na Slovensku. Keďže do tohto procesu sme od roku 1999 zapojení. Takže celé prečo aj zabezpečujeme kvalitu a prečo sa menil zákon, začalo ešte pred rokom 1999, ale v roku 1998 v Sobroni, kde rektori a 4 ministri vzdelávania alebo školstva podpísali nejakú prvotnú deklaráciu a následne o rok na to sa stretli už v Boloni desiatky krajín, ktoré podpísali, ktoré sa zaviazali, že budú spoločne postupovať. Nejde o žiadnu deklaráciu, ide iba o začiatok nejakého, teda nejde o oficiálny dokument, to znamená, nie je vymáhateľný. Je to dobrovoľná účasť zo strany krajín, ktoré sa zaviazali k to, že chcú spolu začať tvoriť jednotný európsky vysokoškolský priestor. A práve v tomto procese začala vznikať ENQA, ktorá oficiálne vznikla v roku 2000, ale už vlastne hneď ako následok toho bolonského, teda tej začiatku bolonského procesu. Následne prebiehali viaceré stretnutia, či už v Prahe, v Berlíne. Veľmi dôležitý je v roku 2004 sa zverejnili tzv. Dublinské deskriptory, ktoré začali definovať, ako kategorizujeme kvalitu, teda ako kategorizujeme výstupy zo vzdelávania. A práve rok na to v Bergene v roku 2005 sa vznikol Európsky kvalifikačný rámec, ktorý je v tomto veľmi kľúčový, lebo zrazu urobil z nášho vzdelávania tak to, čo bolo predtým veľmi neharmonické a rôznorodené v Európe, tak začal z toho vytvárať jednotný systém. To znamená, sa začalo definovať, že aké výstupy vzdelávania treba mať na prvom stupni vzdelávania, druhom, treťom a tak ďalej. S tým, že sa to začalo už úplne od tých najmenších, teda až od prvotnej základnej školy až po vysokoškolákov a až po doktorantov. A práve týmto rozkategorizovaním sa vytvorili, dovtedy bolo veľa stupňov zlúčených, teraz sa zrazu začali rozdielovať na bakalárske, magisterské alebo inžinierské alebo iné tituly a tým pádom sa rozdelilo celé vysokoškolské štúdium na viaceré prvky. Toto sa stalo v roku 2005, kedy boli aj zverejnené prvé ESG štandardy, to znamená Európske štandardy a usmernenia pre zabezpečovanie kvality. A tieto práve dva prvky aj prispeli k tomu, aby vznikli napríklad také veci, na ktoré sme si už dlho zvykli, a to sú ECTS, to znamená tie Európsky Credit Transfer System, ktorý umožňuje práve to, aby v rámci Európy boli porovnateľné
výstupy vzdelania v tom, že ak niekto získa kredity v jednej krajine, aby si ich mohol preniesť do druhej krajiny. A práve za tými kreditmi sú skryté tie kvalifikačné rámce, lebo oni definujú, čo treba, aké schopnosti, aké zručnosti treba nadobudnúť na to, aby človek mohol získať tieto kredity. Následne, čo je dôležité, a teraz už presúvame, alebo ešte aby som dokončil tú ENKVu, tak ona vznikla ako dobrovoľná asociácia, podobne ako tá Bolonská deklarácia. A bolo to skôr, je to stále ešte skôr také združenie, asociácia ľudí, teda organizácií. Všetky sú to orgány, ktoré robia akreditáciu alebo zabezpečujú kvalitu. A táto organizácia ENKVA zastupuje ich záujmy voči európskym inštitúciám, to znamená sa podieľa potom aj na tvorbe rôznych kľúčových dokumentov a tak ďalej. Tým pádom, okrem tých, že robí kľúčové dokumenty, tak je takým akýmsi think tankom v tejto danej téme a vytvára platformu, kde si rôzne tieto organizácie pomáhajú, zdieľajú informácie, organizuje viaceré projekty a sídli v Bruseli. My sme ju navštívili minulý november, keď sme boli na školení v Bruseli a boli sme aj u nich a stretli sme sa s prezidentkou ENKVy a rozprávali sme sa aj o tom, ako posunúť Slovensko ďalej. Slovensko momentálne nie je, teda Slovenská akreditačná agentúra pre vysoké školstvo nie je súčasne ešte členom ENKVy, plným členom. Je, pokiaľ viem, tak je iba pridruženým členom, ktorý ešte nemá plné práva, ale jedným z cieľom reformy v roku 2018 bolo to, aby sa Slovenská akreditačná agentúra pre vysoké školstvo stala plnohodnotným členom tejto asociácie. Druhou organizáciou, ktorá vznikla práve následne po roku 2007, keď bola v Londýne ďalšia ministerská konferencia. A toto je vlastne prvá inštitúcia EQUAR, ktorá, teda Európsky register agentúr alebo jednotlivých prevádzkovateľov zabezpečovania kvality. A je to vlastne ako prvá inštitúcia, ktorá vznikla v rámci toho bolonského procesu a bola priamym produktom všetkých jej aktérov. A založilo ju tzv. E4, čo sú 4 základné inštitúcie, ktoré sa tejto téme reagujú, teda tejto téme venujú, a to je ENKVA, ktorú už sme spomínali, ESU, ktorá je tam nižšie, to je Európska študentská únia, EUA, čo je Európska asociácia univerzít, a EURAŠE, ktoré tiež zastupuje niektoré univerzity a istú časť aj pracovníkov. A tieto 4 organizácie si založili EQUAR a sú vlastne aj majú aj priamo tam v správnej rade svojich ľudí a cez ňu práve riadia aj tú organizáciu, zadávajú jej ciele. Táto organizácia práve že presne to, že sleduje, ako jednotlivé krajiny sa postupujú, že či majú splnené jednotlivé kritéria. Slovensko si tam tiež doteraz nebolo plnohodnotným členom a zrovna keď sme boli v Bruseli, tak dostal EQUAR na posúdenie prihlášku zo strany Slovenska, ktoré doteraz úplne nevieme, že či je už plnohodnotným členom, ale prechádza práve tým procesom, aby sa plnohodnotne zaradilo medzi plnohodnotných členov. A v neposlednom rade tu máme ESU, ktoré je dôležité hlavne pre nás študentov. ESU je Európska študentská únia a ŠLVŠ je jej členom už niekoľko rokov. A oficiálne ESU alebo jej predchodcovia vznikli už v roku 1982. Ono to následne prešlo viacerým celkovým vývojom, kedy sa to menilo aj názvy veľakrát a tak, ale už od nejakého 2009. už sa stretávame s ESU a úplne posledný krok bol tuším urobený v roku 2017, lebo tam prebiehali viaceré spájanie viacerých menších organizácií, tak aby sa vytvorila jedna veľká Európska študentská únia, ktorá teraz zastupuje všetkých študentov voči európskym inštitúciám a v týchto všetkých procesoch, hlavne keď hovoríme o procesoch bolonského procesu, to znamená, tam je vytvorená tzv. BFUG, to je Bologna Follow-up Group, a jej súčasťou je aj ESU a práve v tej skupine, ktorá napríklad pripravuje, lebo teraz na jeseň bude konferencia v Ríme a na ňu sa pripravuje viacero dokumentov a práve ESU
cez ESU aj my sa podielame priamo na tom procese a dávame pozor na to, aby pohľad študentov bol zastúpený v tých finálnych dokumentoch a aby keď sa rozprávame o tom, že aké priority by mala mať európsky vysokoškolský priestor na najbližších 10 rokov, aby to boli aj tie témy, ktoré trápia na študentov. A to ma ešte vedie k posledným dvom veciam. Teraz som práve spomenul európsky vysokoškolský priestor. Možno sa to zdá, že tá prvý taký pokus o to, alebo taká prvá intencia, že ideme do nejakého takéhoto projektu, začala už v roku 1998 s tou deklaráciou Sobroň, ale nestalo sa realitou až do roku 2010, kedy na ministerskej konferencii, ktorá bola zároveň v Budapešti a zároveň vo Viedni, tak až vtedy bol oficiálne spustené niečo, čo už teraz poznáme pod skratkou EHA, to znamená Európsky vysokoškolský priestor. Následne aj počas najbližších 2 ministerských konferencií sa spustil proces, teda v Bukurešti a v Jerevane nakoniec aj 2015 bol odsúhlasené európske štandardy a usmernenie pre zabezpečenie kvality v rámci Európskeho vysokoškolského priestoru, tzv. ESG 2015. A tie sú práve kľúčovým dokumentom, na základe ktorého sa formujú aj štandardy na Slovensku a na základe ktorého bude zabezpečovanie kvality na Slovensku fungovať v najbližších rokoch. Tento celý taký väčší pohľad je práve dôležitý kvôli tomu, že všetky tieto inštitúcie pomáhajú a zároveň sú súčasťou toho veľkého procesu a to, že teraz si možno aj pripravíme štandardy, ale tie štandardy bude sa na nich pozerať aj NKO, bude sa do nich pozerať aj EKVAR. Budeme to my ako študenti, či už ako šedovačka, alebo aj cez ESU, bude sa na to pozerať, že či sa naozaj urobili tie zmeny, ktoré boli nevyhnutné na to, aby Slovensko mohlo byť plnohodnotným členom a plnohodnotne zabezpečovalo kvalitu. Takže preto sa aj venujeme tomuto. A teraz prejdeme už k jednotlivým krajinám. My sme si pripravili 5 krajín, s ktorými systémami máme nejaké skúsenosti. Či už sme sa tam stretli s viacerými predstaviteľmi, alebo sme sa o tom rozprávali dosť veľa. A práve skúsime, že z každej tej krajiny povyťahovať nejaké tie kľúčové veci, ktoré sme sa tam naučili alebo ktoré sme si všimli, ktoré by mohli byť inšpiratívne aj pre Slovensko a možno aj dať nejaký pohľad o tom, že keď máme budovať nový systém zabezpečovania kvality, takže akým smerom sa máme posúvať. Ešte stále veľa vecí nie je úplne vyjasnených, stále akreditačná agentúra nemá vydané viaceré dokumenty, takže ešte stále nevieme, aká je realita. Ale my chceme možno aj takouto formou zverejniť nejaké tie nápady a dať vedieť, že ako to funguje inde a čo môžeme urobiť. A potom aj to, čo robia jednotlivé školy v jednotlivých krajinách, možno na to, že ako by sa mohli adaptovať tieto jednotlivé veci. Keďže určite veľa z toho bude inšpiratívne aj pre Slovensko. Takže ja teraz odozdávam slovo Peťovi, ktorý sa bude venovať Írsku, kde boli na návšteve tiež na jeseň. Ďakujem, ja len takú vsúku, že na to, aby nás EKVAR a NKO mohli kontrolovať, budú musieť byť štandardy po anglicky, čo dúfam, že budú zároveň aj s tými slovenskými. A prejdeme teda k Írsku a írskému systému. V Írsku sme boli s Balintom minulý rok na jeseň a táto návšteva bola spojená aj s návštevou Veľkej Británie. A v rámci návštevy Írska sme navštívili Dublin City University, kde sme sa rozprávali či už so študentmi alebo s zamestnancami univerzity, ktorí majú na starosti kvalitu. Ale v rámci tejto návštevy sme navštívili aj QQI, čo je vlastne inštitúcia, ktorá sa zaoberá kvalitou vysokých škôl. Ale okrem kvality vysokých škôl sa táto inštitúcia zaoberá aj národným kvalifikačným rámcom, čo hneď si môžeme dať do porovnania so Slovenskom, že Slovenská akreditačná agentúra sa zaoberá len kvalitou vysokých škôl. Mali sme tu pripravené aj také video, ktoré v 2 minútach vysvetľuje celý proces, avšak technické problémy nám neumožnili ho pustiť, takže link nájdete potom pri tomto videu na Facebooku, môžete si ho pozrieť. A teraz k samotnej tejto agentúre. V Írsku dávajú veľký dôraz na to, aby
každá vzdelávacia inštitúcia si kontrolovala svoju kvalitu a Írska akreditačná agentúra následne je len externým hodnotiteľom systémov zabezpečovania kvality. Okrem toho, že zabezpečujú alebo kontrolujú systémy zabezpečovania kvality, rovnako ako na Slovensku posudzujú aj rôzne študijné programy, ale okrem toho, keďže sa zaoberajú aj kvalifikačným rámcom, tak dávajú súhlas alebo posudzujú aj rôzne školenia, za ktoré môžete získať certifikát, diplom a tak ďalej. Čo sa týka ich základných dokumentov, ako vieme, na Slovensku sú také základné dokumenty, ktoré síce ešte nešli, ale veríme, že čoskoro vyjdú, štandardy a metodika hodnotenia. V Írsku majú viacero druhov týchto základných dokumentov. Prvým takým dokumentom sú politiky a princípy, ktorými sa riadi táto agentúra. Ďalším takým najzákladnejším dokumentom sú Core Guidelines, čo sú vlastne tie štandardy pre vysoké školy. Okrem toho majú ešte dva druhy dokumentov a sú to v preklade špecifické sektorové usmernenia. Tie sú určené napríklad pre súkromné školy alebo technologické inštitúty. A ďalej majú špecifické usmernenia pre učňovské programy a výskumné programy. Takže dávajú určitý dôraz aj na výskumné programy. Čo sa týka študentov, tak študenti sú samozrejme zapojení v celom tomto systéme hodnotenia. Sú školení v spolupráci QQI a Národnou študentskou úniou Írska, ktorých logo môžete vidieť na slajde. A následne je vytvorený pool študentov, z ktorých sú študenti vyberaní v prípade, že sú potrební na hodnotenie univerzity. Taká zaujímavosť je, že írsky študenti sú platení samozrejme, takisto ako budú aj slovenskí študenti, ale Íri za to dostávajú okolo 900 eur za jeden review, čo je samozrejme pochopiteľné, pretože v Írsku sú absolútne iné ceny v obchodoch, potraviny a tak ďalej. Ako príklad uvediem, že keď sme boli v Írsku, tak sme sa bavili so študentmi a momentálne riešili problém, že intrak u nich stojí okolo 1000 eur na mesiac. Takže aby ste si nemysleli, že to je brutálne veľký peniaz pre nich. Môžeme sa asi posunúť ďalej. Ja ešte, aby som tu zostal len na sekundu, možno aj také, že čo som si aj teraz tak viac všimol, že vidíme, že ten kvalifikačný rámec, ktorý vidíte tuto, neviem, či vidíte moju šipku, ale vidíte ten polkruh, tak vidíte, že má až 10 levelov a má rôzne ešte také podlevely a také rôzne kombinácie. A to aj z toho vidíme, že ten systém je trošku rôznorodejší, trošku komplexnejší než ten, čo je nastavený v Európskom kvalifikačnom rámci. Ale aj vďaka tomu oni vedia rozlíšiť rôzne úrovne nadobudnutých zručností a preto aj tie základné dokumenty a usmernenia sa rozlišujú na základe možno aj rôznych sektorov, ale aj rôznych úrovní tých vysokých škôl, že je rozdiel, keď robíme profesijné bakalárske programy a normálne bakalárske programy napríklad. A to už sa napríklad rozlišuje aj u nás v štandardoch. Ale čo je dôležité, že a toto je niečo, čo si zaviazala aj vláda a toto bol jeden zo zámerov novej kvalifikácie, novej akreditácie, bolo diverzifikovať univerzity a to sa dá len vtedy, ak nebudú na nich kladené úplne tie isté požiadavky. To znamená, vieme od istých univerzít, napríklad keď budú chcieť byť výskumné, tak budeme na nich viac tlačiť, aby mali naozaj silnú vedu, ale potom zase univerzity, ktoré sa budú sústrediť napríklad iba na profesijné bakalárske programy, tak u nich tá veda naozaj nemusí byť silná a budeme sa skôr hovoriť o tom, že ako majú prepojený vzdelávanie s praxou. A tým pádom práve tým, že vytvoríme rôzne štandardy, či už pre rôzne sektory, alebo aj pre rôzne kvázi podstupne v rámci jednotlivých stupňov, vieme rozlíšiť a vieme donútiť univerzity sa diverzifikovať. A ja by som sa ešte vrátil o jeden slide naspäť, lebo ja som zabudol na jednu dôležitú vec. Ja som na niečo zabudol, takže poď. Dobre, ja som len chcel ešte, že prečo som to ešte spomenul ESU, a to je práve mi to aj Peťo pripomenul, a nebudú aj dôležité pri niektorých, že ESU prevádzkuje tzv. ESU QA Student Expert Pool. To znamená, je to nejaký
zoznam posudzovateľov, ktorí sú vyškolení ESU, všetko sú teda študentskí posudzovatelia, ktorí chodia na základe nejakých zákaziek alebo na základe toho, že ich poprosia jednotlivé agentúry, tak oni im dokážu sprostredkovať zahraničného posudzovateľa, ktorý je vyškolený nielen národnou, ale aj ESU a tým pádom je viacnásobne vyškolený a väčšinou sú to už naozaj experti. A vďaka tomu vieme priniesť aj zahraničných expertov, nech aj oni priniesú svoj pohľad na tú akreditáciu zvonka. Peťa, chceš niečo pridať ešte? Ja som chcel ešte doplniť, že v Írsku funguje systém národných prieskumov, kde zistujú od študentov, čo vyštudovali, ako vyštudovali a následne im volajú aj po niekoľkých mesiacoch po ukončení a po niekoľkých rokoch po ukončení vysokej školy a zistujú, že či sa zamestnali vlastne v tom obore, čo vyštudovali. A na základe tohto robia rôzne handbooky, kde sa dá dopatrať, že aká je efektivita vlastne tých vysokých škôl a či to štúdium je vlastne účelové. Dobre. Teraz sa posedieme do Holandska a s tým máme trošku taký skôr skúsenosť iba s agentúrou, ktorá sa volá NVAO a ona nie je len holandská, ale som zabudol, že ono sa tam ráta aj Flámsko, lebo oni sú spoločná akreditačná agentúra pre obe a pre celé Holandsko, ale aj pre Flámsko. V čom sú možno aj podobní a v čom sú aj možno takí zaujímaví, že majú tzv. Limited and Extensive Accreditation, limitovanú nejakú takú väčšiu, s tým, že oni tam rozlišujú medzi tým, že a vidíte tam tie čísla, že 4 a 11, to znamená, pri tej limitovanej majú len 4 štandardy, podľa ktorých to posudzujú, v tej extensive majú až 11. A tam ako to funguje, že škola si môže vždy sa tam vykonávajú tzv. Akreditácie študijných programov, ale čo je možno zaujímavé, ako sa s tým hrajú, že tie školy, ktoré už majú, ktorých inštitúcia už má schválený vnútorný systém zabezpečovania kvality, už nemusí chodiť cez ten obrovský proces, ale môže ísť iba cez ten limitovaný proces, kde sa iba kontrolujú iba základné štandardy a už sa dôveruje tej inštitúcii, že o ostatných 7 štandardov sa stará sama a už ich nie je potrebné kontrolovať. A v tomto niečo budeme podobné na Slovensku, že budeme tiež rozlišovať medzi tým, že bude kvázi taká veľmi dôsledná a relatívne komplexná a relatívne dôsledná kontrola jednotlivých študijných programov, kde budú musieť prejsť cez 10 alebo koľko bude tých štandardov. Ale potom budeme robiť aj to, že v rámci kontroly veľkého celého programu alebo teda celej inštitúcie budeme robiť aj limitovanú kontrolu jednotlivých programov, aby sa zisťovalo, že či tá kvalita tých jednotlivých programov je kvázi dodržiavaná aj tým vnútorným systémom, takže už to nemusíme externe kontrolovať. A práve táto duálnosť a tento prepracovanosť toho systému je niečo, čo sa môžeme od Holandska učiť. Akože je pravda, že Holandsko alebo NVAO začalo vlastne s implementáciou hneď v nejakom 2002 alebo 2003. To znamená, oni v princípe nestratili skoro ani rok odtedy, jak sa začali zverejňovať dokumenty, oni ich hneď zobrali a vlastne idú cez tú Bolognu a už odtedy stihli, tuším, že 3 také komplexné reštrukturalizácie, kedy sa celá organizácia zmenila, pomenili štandardy, skúšajú nové veci. A práve na základe toho majú veľmi veľa skúseností o tom, ako fungujú rôzne veci a sú takými harcovníkmi v rámci zabezpečovania kvality v Európe, lebo sú práve tí, ktorí sú medzi prvými, ktorí vždy implementujú odporúčané veci a snažia sa experimentovať, že čo funguje a čo nie. A čo ešte dôležité, a to sú tie ďalšie 2 body, a to je, že si zakladajú veľmi na vzájomnej dôvere, i keď musíme povedať, že to chvíľku trvalo, že tiež ešte hovoria, že keď sme sa s nimi párkrát teraz aj rozprávali, tak je to, že aj keď sa to môže zdať, že teraz už všetko v pohode funguje a všetko je OK, tak to stále trvalo nejakých tých 15 rokov, kým sa rozbehli tie procesy, kým si tie univerzity vybudovali dostatočne veľké týmy ľudí, ktorí sa venujú zabezpečovaniu kvality a tým pádom to už ide teraz ako keby automaticky. Ale
musela tam byť vytvorená aj nejaká dôvera a oni na čo si zakladajú veľmi, že sa snažia z akreditačnej agentúry neurobiť policajta, niekoho, kto sa ťa snaží prichytiť na tom, že ti chýba tuto jedená citácia, alebo že tuto máš tuto ti nesplňaš nejaký štandard, ale nie, že ten hlavný štandard, ale v jednom ukazovatele si o kúsok nižšie, ale zase vo všetkom ostatnom exceluješ. Že nebudú si na tom zakladať, aby takto chytali ľudí kvázi na hruškách, ale aby skôr dávali spätnú väzbu, aby hovorili o tom, že pozrite, že túto trošku ste pozadu v tomto štandarde, nepatríte medzi najlepších a ideme vám ukázať práve cez ten peer review proces, že ostatní odborníci, rovesníci, ktorí tam prídu a povedia, že v tomto systéme sa musíte zlepšiť o toľkoto. My vám môžeme ukázať nejaké dokumenty a tak ďalej. Tiež je to organizácia, ktorá podobne ako v Írsku, že publikuje tiež svoje vlastné publikácie, dáva najavo nejaké zámery a zároveň veľmi zaujímavo zapája aj externé akreditačné agentúry alebo akreditačné služby. Keďže toto je niečo, čo na Slovensku ešte nie je úplne jasné, ako bude fungovať v tom, alebo ako sa nastavia vzťahy medzi tým, keď nie je Slovenská akreditačná agentúra, ale niekto iný bude externe akreditovať vysokú školu a následne vysoká škola iba predloží ten dokument priamo akreditačnej agentúre namiesto toho, aby si požiadala plnú akreditáciu. A toto je niečo, čo ešte nie je úplne vyriešené. V Holandsku je to práve že založené na tom, že skoro všetky akreditácie nerobí priamo NVAO, ale robí sa to priamo skôr cez tieto ďalšie organizácie, ktoré si budujú svoje vlastné, robia vzdelávanie a budujú si svoje vlastné zoznamy posudzovateľov a majú svoje vlastné systémy a tak ďalej. A tým pádom sa trošku rozloží tá zodpovednosť, ale zároveň aj možno aj vzniká nejaká súťaž, že sa snažíme vybalancovať v tom, že ktorá inštitúcia to dokáže dôslednejšie robiť a možno aj za lacnejšie. Takže toto je možno tiež nejaký model, s ktorým môžeme na Slovensku rozmýšľať. Určite je to otázka nie najbližších mesiacov, ale bude to otázka do najbližších rokov, že ako nastaviť tieto vzťahy a ako využiť práve skúsenosti týchto viac skúsených agentúr. Môžeme sa posunúť ďalej. Ďalšia krajina, ktorú si rozoberieme, je Island, kde som strávil takmer celý semester, nebyť korony, tak som ešte tam. A samozrejme, čas na Erasme som nezohával a snažil som sa zistiť čo najviac o zabezpečovaní kvality na Islande, pretože som mal informácie, alebo mali sme informácie o tom, že to tam funguje celkom dobre. Mali sme naplánovanú aj cestu na Island, QA, akože study visit, ale tiež nám to nevyšlo kvôli korone. Takže sa vám posnažím sprostredkovať čo najviac informácií, čo som zistil, či už z prostredia ich agentúry, alebo z prostredia univerzity. Takže takým hlavným orgánom zabezpečovania kvality na Islande je QA Board, ktorý vznikol v roku 2010. Tu môžeme vidieť prepojenie na rok 2010, kedy vznikol EAA. Účelom QA Board je zabezpečiť rámec zvyšovania kvality a Islandania si to rozdeli do takých viacerých fáz. A momentálne sa nachádzajú v druhej fáze, ktorá je zameraná na zvyšovanie kvality študijných programov a výskumu. Čo je zaujímavosťou, že v tomto borde alebo vo výkonnej rade tohto bordu sú len zahraniční experti. Keď si pozrieme porovnanie so Slovenskom, tak vo výkonnej rade akreditačnej agentúry sú volení zástupcovia rôznych zainteresovaných strán, či už študentov, rady vysokých škôl, rektorov a podobne. A ďalšou zaujímavosťou Islandu je to, že nemajú vlastné štandardy. Majú svoje guideliny, ako prebiehajú tie reviews na jednotlivých školách, ale nemajú vlastné štandardy a používajú v podstate iba ESG 2015, o ktorých sme hovorili v predchádzajúcich webinároch.
Jedným z hlavných princípov ich systému zabezpečovania kvality je zapojiť študenta ako rovnocenného partnera v procese vzdelávania a v procese zabezpečovania kvality. Čo som mohol zistiť, je to, že to v praxi reálne aj funguje. Ďalej, čo chcem spomenúť, je QA policy LEAS. LEAS je Islandská národná študentská únia, ktorá vydala vlastný dokument k zabezpečovaniu kvality. Nájdete ho aj na stránke LEAS a myslím si, že môžeme potom aj pripojiť link naň. A v tomto dokumente sa zameriavajú na dostupnosť štúdia, techniky a metódy učenia. Napríklad rozoberajú aj také veci ako právo na zopakovanie skúšky z dôvodu choroby alebo iných dôvodov. A taktiež sa zameriavajú aj na materiálne vybavenie škôl, čo mi tak najviac odkolo v pamäti z toho, keď som to čítal, že odporúčajú školám, aby každá škola vytvorila priestory pre študentov, kde sa môžu stretávať a pracovať na spoločných projektoch. Aby ste si to vedeli predstaviť, je miestnosť v škole, kde sú stoly a farebné stoličky. Tá miestnosť je plná študentov, ktorí spolupracujú a rozprávajú sa a debatujú. A okrem toho som bol veľmi milo prekvapený z dostupnosti informácií o kvalite, o zabezpečovaní kvality na univerzite, kde som sa všetkým politikám a dokumentom dostal v rámci akademického systému univerzity prostredníctvom 2 klikov. Som klikol univerzita, zabezpečovanie kvality a všetky dokumenty tam boli na jednom mieste a celý systém zabezpečovania kvality na univerzite tam bol vysvetlený. Čo ma tiež prekvapilo, bolo to, že ako na Slovensku dlhodobo budeme so študentskými dotazníkmi a študentským feedbackom na učiteľov a na vzdelávanie, tak na Slovensku to máme väčšinou raz do roka. Na Islande to bolo 2-krát do semestra. Takže celkovo 4-krát do roka. A funguje to tým spôsobom, že prvý dotazník bol po prvej polke semestra. Dotazník bol vykonávaný prostredníctvom akademického systému a akademický systém ma nepustil ďalej do systému, pokiaľ som nevyplnil ten dotazník. A aj učitelia nás vyzývali 2 týždne dopredu, týždeň dopredu, aby sme vyplnili tento dotazník, aby mali feedback a aby sa mohli zamerať na veci, ktoré my chceme počuť alebo ktoré sa chceme naučiť na tých hodinách. A druhý dotazník bol štandardne v závere semestra. Takže toľko to k Islandu. Ak máte ešte nejaké otázky, tak kľudne na Menti. Ja som si znova zabudol vypnúť mikrofón. Tak len ak nevidíte, tak otázky treba dávať na menti.com a kód je 699992. Je to také, dneska nám vyšiel krásny kód. Dostávame sa k Rumúnsku a môžem povedať, že Rumúnsko nepatrí medzi špičku, čo sa týka vysokoškolského vzdelávania. Dokonca by som... Takže akože v tomto to možno máme aj podobné s nimi a zároveň tam možno ešte extrémnejšie ako na Slovensku. Tam sú rôzne, či už politické, alebo hlavne politické, ale aj spoločenské tlaky na to, aby prevádzkovali sa niektoré univerzity. Takže nám rozprávali o univerzite, ktorá sídli v jednom byte, v nejakej bytovke a reálne ju nevedia zatvoriť, lebo za ňou stojí nejaký dôležitý politik. A tým pádom toto sú prípady, ktoré akože možno aj na Slovensku máme niečo také, ale určite to nie je až také okaté a také zlé ako tam. Ale preto je možno aj zaujímavé, ako sa oni postavili tejto otázke zabezpečovania kvality, lebo predsa len dať niekomu silu zatvoriť nejakú univerzitu je dosť veľká kompetencia. A práve to, že oni začali už, tuším, okolo roku 2010 s prechodom na nový systém zabezpečovania kvality a vznikol aj Aračis, čo je agentúra, ktorá práve je zodpovedná za externú akreditáciu, v ktorej ten QA, teda ten
komponent zabezpečenia kvality je naozaj dôležitý. Čo veľmi môžem oceniť a že boli sme tam, bol som tam s Balintom a musíme oceniť, že veľmi boli pripravení aj, čo bolo pekne vidieť a toto je niečo, čo tiež asi budeme očakávať od Slovenskej akreditačnej agentúry, je práve tam, či už to zapájanie sa do projektov, ale aj to, že pripravujú svoje vlastné publikácie, svoje vlastné stratégie, svoje vlastné dokumenty, ktoré potom dávajú tým vysokým školám a rozprávajú sa s medzinárodnými partnermi a sú aktívni. Napríklad sme zistili, že existuje niečo aj akože stredoeurópsky a východnoeurópsky klaster agentúr, kde tiež existuje šanca na nejakú spoluprácu medzi jednotlivými akreditačnými agentúrami a rozprávať sa o tom, vymieňať si skúsenosti a na základe nich sa aj posúvať dopredu. Ale čo je veľmi zaujímavé v Rumunsku, alebo čo by sme sa máme, čo sa od nich učiť, sú určite školenie študentov, ktoré zoberalo na seba ANOSR, čo je študentská únia, ktorá reprezentuje väčšinu študentov v Rumunsku. A oni sa vlastne dostali úplne zvlášť od agentúry a organizujú všetky školenia, ako aj majú na starosti zoznam posudzovateľov úplne sami. A čo je výborné a čo je možno aj také trošku perspektívne, že oni tým, že školia stovky študentov, tak veľa z tých študentov sú práve tí, čo zostávajú na vysokých školách, dostávajú sa na doktorantské miesta a potom začínajú učiť na tých vysokých školách. Takže postupne tie univerzity, že ono to nebude zrazu proces, ale postupne tie univerzity si zamestnávajú do svojich radov študentov, ktorí sú preškolení v zabezpečovaní kvality a tak postupne sa aj zvyšuje potom tá kvalita tých vysokých škôl a niektoré školy už môžu byť aj príkladom aj pre nás na Slovensku v tom, ako ďaleko sa posunuli, aké stratégie si vyvinuli a ako ich aj naozaj dodržujú a naozaj si nich vedú. Ale čo ešte možno také zaujímavé, a toto súvisí s tým niečím, čo máme skúsenosť na Slovensku, že chceme všetko premieňať veľmi na nejaké sociometrické parametre, ktoré budeme môcť porovnávať. A čo sa nám relatívne páčilo, bolo aké všelijaké vzorce používali na to, aby vypočítali napríklad minimálne požiadavky pre študijný program. To znamená, oni mali rôzne koeficienty na základe toho, že napríklad koľko metrov štvorcových na študenta potrebovať vysoká škola v danom študijnom programe na to, aby mohla plnohodnotne zabezpečovať vzdelávanie. A tým pádom na základe všelijakých takýchto parametrov mali naozaj prepracované systémy, všelijaké tabulky, všelijaké výpočty, podľa ktorých vedeli odhadnúť, že aké približne minimálne kritéria musia jednotlivé školy splniť a na základe nich boli na čisto faktickej báze vylúčiť niektoré vysokoškolské študijné programy zatvoriť. A ak by sa aj niečo podobné robilo na Slovensku, lebo bude práve, že určite tlak na to, aby sa tvorili štandardy, ktoré sa budú dať vyhodnocovať aj takto veľmi priamo, tak možno sa práve pozrieť na to, ako robili tie výpočty v Rumunsku a pozrieť sa na to, že ako môžeme niečo podobné skúsiť urobiť aj na Slovensku, tak aby sme boli čo najobjektívnejší, ale zároveň aby sme vytvorili naozaj dostatočne komplexný a dostatočne objektívny merateľ. A posledná vec, ktorá sa nám zdala veľmi prospešná aj z toho pohľadu, že momentálne na Slovensku máme skoro 6 000 študijných programov. Keď si predstavíme, že ich bude treba akreditovať každých 10 rokov minimálne a teraz minimálne do roku 2024 vlastne musia prejsť všetky vysokoškolské programy reakreditáciou, tak si ani nevieme predstaviť, že aký veľký tlak to vyvinie alebo ako to zahltí akreditačnú agentúru, ktorá bude musieť takto ročne robiť viac ako 1000 vlastne hodnotení, čo je strašne veľa. A tým pádom, čím by sme sa mohli možno inšpirovať a na čo by sme sa mohli pozrieť, je práve na limit na podobné študijné programy. To znamená, že jedna inštitúcia nemôže ponúkať 2 študijné programy, ktoré majú viac ako 20% spoločného obsahu. V tom prípade sa práve má klásť dôraz na to, že ak máme 2 veľmi podobné, napríklad máme rôzne
študijné programy na rôzne aplikované filozofie alebo aplikovanú etiku, tak radšej než urobiť 2 študijné programy je lepšie vytvoriť jeden program aplikovanej etiky a potom dovoliť tzv. Flexible learning paths, to znamená nejaké alebo viaceré cesty toho, ako sa študent môže vzdelávať, kde si študent bude môcť vybrať, že či sa bude viac zameriavať napríklad na ľudské zdroje alebo na aplikovanie etiky vo výrobe alebo aplikovanie etiky v politike. Ale bude to stále súčasťou jedného študijného programu, ale v rámci neho budú ponúknuté viaceré takéto cesty. A vďaka tomu by sa dalo redukovať počet študijných programov, čo by poprvé znížilo počet a nával na akreditačnú agentúru, ale zároveň by to mohlo pomôcť aj k profilácii niektorých vysokých škôl a možno aj k zlučovaní programu a tým pádom vyššej efektivite využitia jednotlivých strojov. Dobre, to je za mňa asi všetko k Rumunsku, tak môžeme sa ešte posunúť na Veľkú Britániu, ale ešte predtým, než dám slovo Peťovi, tak pripomínam, že ak máte otázky, toto už je náš posledný príklad, tak tešíme sa na vaše otázky na menti.com a kód je 69-99-92. Peťo, môžeš ísť. Ďakujem. Teraz sa pozrieme na Veľkú Britániu. Avšak hneď na úvod poviem, že budem viac hovoriť o návšteve Anglia Ruskin University a menej o zabezpečovaní kvality na tom národnom leveli. Národná agentúra pre zabezpečovanie kvality vo Veľkej Británii je QAA, čo znamená Quality Assurance Agency. A dohliada na dodržiavanie štandardov a samozrejme sú jej súčasťou aj študenti, čo je zaujímavosť a možno taký point do budúca pre slovenskú agentúru, že táto agentúra anglická ponúka aj zahraničné hodnotenia. Takže možno aj výzva pre niektoré slovenské vysoké školy, že keď si trúfajú na review od britskej agentúry, tak môžu o to požiadať. Ale teraz už k Anglia Ruskin University. Anglia Ruskin University je univerzita, ktorá sa nachádza v Cambridge. Čiže prvá zaujímavosť, že v Cambridge nie je len slávna Cambridgeská univerzita, ale aj takáto menšia lokálna univerzita. Čo je veľmi zaujímavé na tejto škole je to, že táto škola dáva priestor študentom, ktorí nemali na strednej škole také excelentné výsledky, ako by mali mať. Pretože britský systém vzdelávania aj írsky systém tak funguje, že počas strednej školy študenti alebo žiaci zbierajú rôzne body a na základe celkovej práce sa potom môžu hlásiť na rôzne vysoké školy. A táto univerzita napriek tomu, že beria teda tých v úvodzovkách horších študentov, sa stále drží v top 200 univerzitách na celom svete. A počas návštevy tejto univerzity sme sa stretli aj s predstaviteľmi ich študentskej samosprávy, ich študentskej únie univerzitnej. Aby ste si vedeli predstaviť, čo je lokálna študentská únia, my sme to minulý týždeň už načutli s Maťom Gajdošom, ale lokálna študentská únia je ako keby orgán, ktorý zastupuje študentov na danej univerzite a netreba si to míliť s našou slovenskou šťastkou, alebo teda študentskými senátormi, ktorí sú senátori, ale sú zástupcami ale v Senáte. Takže lokálna študentská únia, sú tam volení zástupcovia, ich úlohou je organizovať rôzne školské akcie. Super bolo, že táto študentská únia mala takú dôveru od vedenia svojej univerzity, že im zverili univerzitné obchody, alebo proste tie stores, kde predávajú merch a mali tam proste rôzne veci. A všetky zisky z predaja v týchto obchodíkoch išli do tej študentskej únie, ktoré mohli ďalej použiť na rôzne aktivity pre študentov. A študentská únia, rovnako ako aj študentská únia lokálna na univerzite v Islande, kde som bol, aj na univerzite v Írsku, kde sme boli, má svoju vlastnú kanceláriu, kde pracujú a vymýšľajú rôzne veci.
čo bolo super na tejto univerzite, bolo to, že či už študenti alebo učitelia dávali alebo prikladali veľký dôraz sociálnemu zabezpečeniu študentov a mentálnemu zdraviu študentov, kde študentská únia organizovala zhodou okolností práve vtedy, keď sme tam boli stretnutie so študentmi, kde prišli samozrejme aj učitelia a bavili sa o týchto rôznych študentských problémoch a snažili sa prísť na to, ako ich vyrieši a ako by sa mohli ďalej posunúť. A na záver toho stretnutia mali všetci pizzu, pokecali si a spokojní sme išli domov. Takže aj k tomuto, keď máte otázky, tak sa môžete kľudne pýtať. A na záver možno dodám, že budeme sa snažiť, aby lokálne študentské únie fungovali aj na Slovensku. Možno ešte počkáme pár minút na otázky, ak ešte nie sú. A ak sú, tak môžeme začať. Akože v prvom rade ďakujeme za toto, za vaše otázky aj za všetko. Za pozornosť. Za pozornosť. A ideme asi na to. Dobre, ja už to mám nachystané, takže už si to môžeme si dať na celú obrazovku. Dobre. No toto bude veľmi ťažká otázka. Že ktorá krajina má najlepší systém zabezpečovania kvality? Na toto sa dá dať povedať taká dosť politická odpoveď, že každá krajina je individuálna a tie podmienky sú rôzne, takže ťažko objektívne povedať, že ktorý ten systém je najlepší. A samozrejme treba brať do úvahy aj to, že niektoré krajiny západné majú spoplatnené školstvo, niektoré zase nemajú. Takže ťažká otázka, neviem, že či viem úprimne povedať. Možno viem povedať, že ktoré sa mi najviac páčili tie systémy a to bol asi Írsko a Island, o ktorých som aj hovoril. Akože ja by som určite povedal, že dobrý systém zabezpečovania kvalita odráža aj možno tú realitu danej krajiny a pozerá sa na to, že čo sú potreby a určite je to taký systém, ktorý veľmi pozorne sleduje a analyzuje, že čo sa deje a snaží sa nielen pasívne reagovať na vzniknutú situáciu, ale aj proaktívne komunikovať a snažiť sa formovať to vysoké školstvo. Ale akože nemá to robiť, že úplne sám, že teraz, že my máme pravdu a sme jediní, ktorí to vyriešime za vás, ale skôr potenciálne byť tí, ktorí dajú nejaké nápady a združujú, zavolajú si študentov, zavolajú si zástupcov univerzity, zavolajú si ministerstva a kvázi možno aj spolupráci s ostatnými aktérmi koordinujú tú odpoveď na to, že čo momentálne potrebujeme a na základe toho vytvárajú a zapracovajú do štandardov jednotlivé tieto veci. A potom, keď sa posunieme akože ku konkrétnym, tak určite by som povedal, že krajiny, že krajina sa dokáže urobiť teda ten systém zabezpečenia kvality, hlavne keď hovoríme o tom už externom, sa dokáže časom stať lepším, ak sa napríklad zapájajú do tých aktivít, ktoré ponúka či už ENQA alebo EQUAR, alebo spolupracujú s ostatnými, robia si projekty, viac sa profesionalizujú a tak ďalej. Takže s časom sa to môže postupne zlepšovať a je to len na tej nejakej snahe. Ale určite, a toto je možno niečo, čo sme si všimli, alebo to, čo sme počúvali, že keď sme sa rozprávali s zástupcami ENQUY alebo EQUARu, tak oni nevedeli veľa o Slovensku, lebo nebola tam snaha zo Slovenska vo veľkom komunikovať o tom, čo sa deje. A pritom, keď my prechádzame touto obrovskou zmenou, tak to je ideálny priestor na to, aby sme sa s nimi snažili rozprávať a aby sme zisťovali, že akým chybám sa máme vyhnúť. A možno ešte len doplním, že dobrá krajina alebo dobrý systém zabezpečovania kvality je ten, ktorý kladie dôraz na realitu a nie na to, čo je napísané na papieri. Len taký na záver k tejto otázke.
Povedz nám viac o tom, ako Írsko rieši tú prioritizáciu, že sa zameriava na jednotlivé témy QA. A neviem, či správne rozumiem tejto otázke. A asi je myslené to rozdelenie tých dokumentov, že by. A ako neviem, čo by som viac o tom povedal úprimne, pretože tak ako som povedal, majú to rozdelené aj na základe toho kvalifikačného rámca, ktorý ste mohli vidieť v prezentácii. A priznám sa, že podrobnosti týchto jednotlivých dokumentov neviem, lebo mám ich síce doma, ale ešte som sa k ním nedostal. Takže túto otázku možno teraz tak trošku obídem a kľudne, keď má niekto o toto záujem, tak mi môžete napísať mail a ja si to zistím a dám bližšiu odpoveď. Ja len na sekundu sa takto kliknem, neviem, či je to teraz vidieť tú stránku. Áno. QQI, to je práve to írska. A keď sa pozriete na to, že what we do, teraz keď sa posuniem kúsok nižšie, tak tu vidíte, že máte že valid program of education training, tak tu majú rôzne kategórie, rôzne programy. Tu develop hours and standards, tiež tu majú viaceré štandardy pre rôzne levely vzdelávania a tým pádom sa nesnažia iba ísť po tých, že kým na Slovensku by tie štandardy boli len o tom, že či ste profesijný bakalársky stupeň alebo normálny študijný program alebo chcete akreditovať celú inštitúciu, tak tam tie akreditácie sú už dopredu urobené na viaceré rôzne typy a zároveň tá prioritizácia alebo tá diferenciácia je aj o tom, že sa snažia motivovať, nechcú, aby všetky vysoké školy boli hneď excelentné výskumné univerzity, ale aj tlačia na to, že budeme mať viac technicky zamerané, viac prakticky, viac profesíne zamerané vysoké školy a to sa dá cez tie štandardy robiť. Ale veľmi dôležitým komponentom, a toto je niečo, čo sme my ako študenstská rada vyčítali o návrhu štandardov, bolo to, že nie sú k ním dané odborovo špecifické štandardy. To znamená, my ideme posudzovať medicínu takisto ako právo, čo sa nám zdá trošku nie úplne vhodné, lebo predsa len tie požiadavky na to, alebo v rôznych štandardoch jednoducho tie požiadavky sú iné na základe toho, ako sú tie odbory. A musia tam byť do nejakej miery zohľadnené to, že ako jednotlivé odbory dokážu naplňať tie štandardy. Lebo nie všade je reálne mať akože v odbore právo, akože reálne, keď už hovoríme, že iba o Slovensku, tak je dosť nezmyselné, aby sa tam tí ľudia snažili počet publikácií, ktoré môžu urobiť napríklad na medzinárodnej úrovni so slovenským právom alebo v nejakej na prírodovedeckej univerzite je neporovnateľné. Tým pádom nemôžeme to dávať na ten rovnaký level a musíme pozerať na to, že aká je to vysoká škola alebo aký je to odbor. Dobre. Krásna otázka. Ale predtým, než začneme odpovedať, tak ešte pripomínam, že ak máte otázky, tak ešte teraz máte poslednú šancu na menti.com, máte to tuto hore, že 69-99-92. Peťo, chceš začať? Môžem začať. Jednotlivé agentúry, čo sme my našli nejaké dokumenty alebo usmernenia, teda reagovali tým, že vydali usmernenia, kde zdôrazňovali prístup učiteľov k študentom a to, aby študenti neboli nejakým spôsobom ochudobnení alebo ochudobnení o to kvalitné vzdelávanie. Takže reagovali a ako reagovala Slovenská agentúra, myslím si, že nereagovala, ak mám správne informácie. Boli nejaké stretnutia na ministerstve, ale neboli publikované. Také verejné výstupy si myslím, že neboli. Tuto je dôležité, a toto akože, že ešte chápeme, že ešte sa tá agentúra rozbieha, ale keď sa pozrieme napríklad či už na
do Británie, aj Holandsko, aj Írsko, aj potom, keď sme si pozreli ešte nejaké ďalšie, tak jednotlivé agentúry väčšinou vydali usmernenia, ktoré hovorili o tom, že ako robiť, teraz už momentálne publikujú, že o tom, ako vzdelávať dištančne, na čo si dávať pozor. Jasné, že všetky klasy reagovali takým spôsobom, že budeme zhovievavé, ale zároveň nechceme vidieť alebo bola vyslaná taká správa, že nechcem vidieť to, aby sa teraz poľavovalo zo štandardov alebo poľavovalo z kvality, ale aby sme nejak spoločne zvládli situáciu. Takže oni skôr potom aj spolupracovali na tom, aby si tie školy vymieniali informácie, že ako urobiť, neviem, ako kvalitne skúšať študentov a takéto veci. A toto všetko sa dá urobiť a potenciálne to ani nestojí tak veľa námahy, ale je dôležité aj z pohľadu agentúry, keďže viaceré vysoké školy aj teraz na Slovensku argumentovali tým, že oni nemôžu upravovať moc svoj študijný program, lebo by tým ohrozili svoju akreditáciu a tým pádom neupravili svoj obsah predmetu, ktorý je stavaný na to, že je to predmet, ktorý má byť prezenčnou formou a zrazu ho treba robiť dištančnou formou a pokiaľ neupravíme neupravíme aspoň časť jeho obsahu, tak nie celý sa bude dať absolvovať naplno. A tým pádom to potom otvára otázky, že či absolventi, ktorí skončia v roku 2020, majú dostatočné vzdelanie a tak ďalej. Čo je veľmi nebezpečná diskusia a veľmi nebezpečný precedens. A tým pádom bude dôležité aj možno do budúcnosti si dávať na to pozor a práve to, ako sme aj spomínali v minulom, že práve tá dobrá akreditačná agentúra alebo iné orgány, ktoré zabezpečujú kvalitu, musia proaktívne komunikovať a nie iba reagovať, lebo potom strácajú práve čas v takýchto situáciách, kedy je potrebné vydať jasné stanovisko, že to, že budete meniť nejaký predmet, nebude mať efekt na vašu akreditáciu. A ešte by som možno doplnil, že reagovali tie agentúry, aspoň čo sme videli, reagovali bezprostredne a reagujú stále do dnešného dňa. Že nebolo tak, že vydali ten dokument a robte si, čo chcete, ale stále poskytujú dokumenty, ako zlepšiť alebo ako zabezpečiť tú výučbu, ako sa budú správať k jednotlivým univerzitám. Dobre. A posledná otázka. Kto ju asi položil? Dosiahneme to, aby na Slovensku nebolo, koľko to je, 1 000 000 akreditovaných programov, ktoré začínajú slovom management. Tak, neviem. Je to asi otázka na akreditačnú agentúru a na jednotlivých posudzovateľov, ale možno to je priestor aj na to, čo hovoril Maťo v kontexte Rumunska. Tá limitácia tých programov. Že my nemusíme ísť tak, že ideme teraz zatvárať ako akreditačná agentúra. Teda ja nehovorím teraz menej akreditačná agentúra, ale že akreditačná agentúra nemusí ísť takým smerom, že idú zatvárať, ale skôr podotknúť univerzitám, že ak nemáte dostatok profesorov na to, aby ste garantovali 4 študijné programy, tak urobíte zo 4 2 študijné programy a zrazu budete mať dostatok profesorov. A práve aj takou nejakou konsolidáciou by sme dokázali aspoň 500 000 akreditovaných programov slovo management zredukovať. A to je akože prvá vec. A druhá vec je začať sa hrať s tým, ako budeme ponúkať povinné a povinne voliteľné predmety a voliteľné predmety. To znamená, ako to namixovať, tak aby ten študent si mohol vybrať napríklad nejakú svoju vlastnú dráhu v rámci jedného študijného programu. Nemusí sa rozhodnúť v prvom ročníku, môže sa rozhodnúť až v svojom druhom alebo treťom ročníku, že to bude iba, alebo to môže byť iba jeden blokový semester, kedy sa budú špecializovať. Ale je viacero možností, ale že často je akože možno až také zbytočné, keď a hlavne toto sa týka napríklad takých bakárskych stupňov, že keď je to bakársky stupeň, ktorý má slúžiť ako taký predstupeň toho inžinierského manažerského stupňa, teda magisterského stupňa, tak práve tam to môže byť relatívne všeobecný
s tým, že sa tam budú jasné, že ponúkať nejaké voliteľné predmety, ale stále ten základ na celej fakulte, a to sa stáva, že na celej fakulte ponúkajú desiatky študijných programov, ale každý jeden študent prechádza, neviem, matematikou 1, matematikou 2, matematikou 3, že ten jeden ústredný predmet, tie profilové, či ak sa volajú tie predmety, sú často tie isté vo všetkých študijných programoch a potom je otázka, že či vieme nejak inak štrukturovať to, ako sa vzdelávame. To znamená, nemusíme rozprávať len o tom, že môžeme rozprávať o tom, že na bakalárskom stupni urobíme iba 2 programy a potom na magisterskom budú 4 programy, ktoré už budú špecializované a nemusíme mať 4 a 4, ale budeme mať iba 2 a 4. Ja len možno na margu zlučovania programov načrtnem tému zlučovania univerzít, ktorá je dosť rozsiahla, ale možno to je len taká myšlienka, že možno aj to by bola cesta, ako zredukovať počet vysokých škôl na Slovensku, že nebudeme mať 35 či koľko univerzít, ale proste sa jednotlivé univerzity pospájajú a budeme ich mať menej a možno by to pomohlo aj zvýšeniu tej kvality a rôznorodosti pre študentov, rôznorodosti výberu pre študentov. Dobre. Ak vyzerá to, že už nie sú žiadne otázky, takže ak už nemáte otázky, tak na dnes sme skončili. A poďme sa vidieť znova o týždeň. Znova si niečo pripravíme. Tentokrát skúsime aj osloviť nejakých hosťov, nech to trochu osviežime. A dúfame, že ste niečo z tohto získali. A ak by ste mali nejaké nápady alebo témy, o ktorých by ste chceli počuť viac, tak nám kľudne píšte na mail alebo na facebookovú stránku. Naše maily sú matej.bilik@servs.sk a peter.kovac@servs.sk. Takže na dnes to bude z našej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť. A ešte chcem povedať, že všetky tieto webináry už nájdete aj na našej webovej stránke, aj na YouTube. Takže keď si chcete pozrieť nejaký webinár znova, nájdete ho na YouTube a na našej webovej stránke servs.eu. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme a týmto sa s vami lúčime a pekný deň. Ahojte.